Vás najsrdečnejšie vítam na dnešnom stretnutí, ktoré je ako nás niekoľko hodín po uvedení pána biskupa prezidenta. A týmto si chceme tak nejak aj pripomenúť celé to obdobie 1391 rokov, to je pekný počet rokov, ktorých je už tento región Nové Zámky začlený do nejakého útvaru. Štátneho ríša, republika, kráľovstvo, monarchia a tak ďalej. Ja mám pripravených pre vás všetkých tých panovníkov, ich obrázky a krátky životopis. Snažil som sa to zozbierať. Ja som nie historik, ja som prakticky zbierateľ týchto historických dokumentov, takže kde som našiel 2-3 potvrdenia, teda kde som nemal istotu, som radšej vynechal. Samozrejme, že som to písal s určitým nadhľadom, aby to nemalo ani politický, ani náboženský, ani národnostný nejaký podtón, ale snažil som sa to písať objektívne, pretože diepise slovenskom i maďarskom sú tí naši niektorí trošku tak idealizovaní a niektoré tie ich zlé vlastnosti alebo zlé vykonané veci nie sú spomenuté. Sú spomenuté, takže budeme mať taký trošku objektívnejší pohľad. Ja si to, keď dovolíte, sadnem, aby som mohol teda to obsluhovať a pôjdeme postupne. Nebol útvar, žiadny štátny útvar nebol, až prvý urobil Géza, ktorý teda vládol od toho 971. Od 907 do 971 nebol žiadny útvar. Tento Géza patrí do rodu Harparovcov a 300 rokov tu boli Harparovci, prebehneme všetkých tých Harparovcov. Oni sem, Maďari, prišli ako k sedemých kmenov Almž, und Hubataš a to je ten Géza patril do rodu Harparovcov. Ja to na chvíľočku zastavím. S tým, že on bol syn Šušoňa, vnuk Zoltána, pravnuk Arpáda, prapravnuk Almoša. Ten Almoš je zaujímavý s tým, že jeho mamička Emeše, keď bola v poženanom stave, tak sa jej vlastne objavil bájny vták Turúva, proste povedal, že porodí syna, ktorý založí a tak ďalej, tak Almoš, pokiaľ je maďarský, Alom je sen. Tak tá legenda proste existuje a ešte raz sa ten Turú objavuje pri príchode Staromaďarov cez Ural, keď mali problémy prejsť Ázii do tej európskej časti. A ten Turú sa im objavil vždy ako na spodku a potom vyletel hore, na tie hory a vrátil sa znova dolu. Naznačovali im, že teda je tam nejaký tunel, tak oni sa potom dostali do tej Európy. To je tiež legenda, co si vás. Medzi rokmi 1000 až 1030 hranice boli Dunaj. Medzi Polskom a Uhorskom bola hranica Dunaj. Potom sa neskôršie usilovali mnohí a dokonca sa bavili aj o tom, že teda bude hranica medzi Polskom a Maďarskom. Tým pádom je Slovensko 90 rokov. Od prvej písomnej pamiatky sme boli 35 rokov samová ríša, 8 rokov sme boli nitrianské kniežatstvo,
74 rokov sme boli Veľkomoravská ríša, 92 rokov sme boli Uhorské kniežatstvo, 30 rokov sme boli Poliaci, 494 rokov sme boli Uhorské kráľovstvo, 254 rokov sme boli Rakúska monarchia, 22 rokov sme boli Turci, 62 rokov sme boli Rakúske cisárstvo, 51 rokov sme boli Rakúsko-Uhorská monarchia, 1 rok sme boli Česko-Slovenská republika s pomlčkou. 34 rokov sme boli Československá republika, 5 rokov sme boli Maďarsko, 30 rokov sme boli Československá socialistická republika, 3 roky sme boli Slovenská federálna republika a 21 rokov sme Slovenská republika. Teda na tomto území, kde žijeme, bolo 16 rôznych štátnych. Jeho paša býval tam, kde bol arcibiskupský palác, v tom dome. Ten arcibiskupský palác potom dostal zásah 14. marca 1945 tej bombardovaní, ale nebol tak zničený, že by sa nedalo obnoviť. To bola jedna historická budova, ktorú postavil arcibiskup, tam býval paša turecký, tam býval Rákovci, František II. Na záver tam bolo okresný súd. No, nemám inak dobrý koniec tento sultán, pretože prakticky za jeho existencie zanikla tá jeho moc v Európe a skončil tak, že ho Jančiari zo sultánskeho trónu dosadili a zbytok života strávil už v domácom väzení. Nové zámky boli teda Tureckom 22 rokov, 1663, 1685. Veľa Turkov tu zostalo, ktorí neboli vojaci, boli obchodníci, respektíve sa zaoberali iným než vojenským remeslom a dá sa povedať, že veľa novozámčanov tu má korene teda z toho obdobia. Napríklad meno Kádek bolo v Turecku za Turkov Kádí. Pokiaľ si spomeniete na môjho priateľa, suseda, kamaráda z detstva Antikádeka, ktorý hral na kostole, má aj tak trošku vysí také náhnedlí, možno nie lícne kostýmu, vyčnievajú mu že ty Turek. Takže on má z toho svojho prapra Turka. Potom Pirit, napríklad známy Turek, ktorý tu zostal. Pirito je jazero toho Piriho, on bol tiež obchodníka. Ďalšie, no bolo to zaujímavé obdobie, ale pôjdeme ďalej. I treba opatrne používať výraz okupácia, obsadenie, pripojenie. Pretože keby som tu urobil malú anketu na nedávny, by som povedal, akt Krymu, tak neviem, koľko by ste povedali, že to bola okupácia, neviem, koľko by ste povedali, že to je pripojenie, alebo je to obsadenie, alebo to anexia. Proste politici a historici sa v mnohých veciach rozchádzajú. Je faktom, že nové zámky a celé to okolí bolo pripojené na základe viedenskej arbitráži v Maďarsku. Takže Norimberský súd zrušil to, takže už potom aj to slovo pripojenie bolo akože zrušené. No a dodnes sa stretneme s výrazom čatoláš, maďarskí historici často používajú.
No, ja nechcem ďaleko zachádzať, ale poznám aj historikov slovenských, ktorí používajú výraz pripojenie a sú to členovia Slovenskej akadémie vied. No v Čechách, keby ste povedal, že Hitler pripojil Sudety k veľkonemeckej ríši, tak by vás ešte vyhnali. To je jednoznačná okupácia. Ťažko je to, viete, pretože sa mi dostalo do rúk brožúrky, ktoré sú tu okolo týchto dedín, Šurany a čo je zaujímavé, písali to slovensky a používajú výraz pripojenie. Tak ja nechcem ani svoj názor nepoviem, používajte okupácia, pripojenie, obsadenie, či teda tohoto Filideku alebo Krymu. Ja mám svoj názor, ale ja proste, prepáčte, neboli sa, dokonca súhlasom Moskvy, súhlas Stalina, že on fašistom nebol. Ja som mal možnosť hovoriť s jeho nevestou. Keď v 93. boli jeho ostatky prenesené do Budapešti a slávnostne boli pochované, tak som mal možnosť hovoriť s jeho nevestou, manželkou toho pilota, čo bol zostrelený v Rusku. A na mne zanechala taký dojem, že on by sa bol býval spojil aj, teraz to preženie, prosím vás, aby sa niekto neurazil, aj s Bin Ladinom, aby obnovil Veľké Uhorsko. Jemu bolo jedno, s kým sa, kto mu pomôže k tomu, aby bolo Veľké Uhorsko, teda Svetoštefánska koruna. Takže on ani toho Hitlera nie ideologicky bral, ale ho bral ako, že mu pomôže k tomu, aby teda to bolo obnovené. A preto aj samotní Maďari ľubia, dneska Horthy nie je nejak ho neodsudzujú, tak ako Slováci odsudzujú Tiso. On potom bol v exile v Portugalsku a tam aj zomrel.